Huta Etelka je železným srdcom Gyimera. Vysoká pec bola postavená v roku 1867 grófom Emanuelom Andrášim, ktorý ju pomenoval po svojej matke. Vďaka hute sa v 60. rokoch 19. storočia znovu obnovila železiarska výroba. V časoch najväčšieho rozmachu bola Huta Etelka rozsiahlym a prosperujúcim podnikom. Huta Etelka patrí k najkrajším peciam na Slovensku. Vysoká pec Etelky mala výšku 11 metrov, objem 60 metrov kubických, pilierovú konštrukciu a otvorenú hruď. Huta aktívne fungovala do roku 1907. Dnes je technickou pamiatkou, ktorá však v rukách súkromných vlastníkov postupne skátrala. Kroky na jej obnovenie podniká najmä nezisková organizácia Barbora, ktorá ju plánuje zrekonštruovať. Má byť súčasťou projektu Železná cesta Slovenska. Ťažba a spracovanie železnej rudy v Nižnej Slanej sa ukončila v roku 2008.